zase. Brzda. Perfektné. Čo povie nábehová rana? Bez problémov. Aha. Zadok bude problém, to už je jasné. 48, ale zobere sa sám, nezobere sa? Ne. Počkaj, ja mu skúsim nejak pomôcť, no poď. Ale už mu, pozri sa na predné koleso, Kaňo. Dvíha, hlava je zdvihnuté. Už mu dvíha, ale ide. Už si ich dáš preč, áno. Ne no, i telefón pôjde do tmy. Dávaj, vytoč doľava a choď pomaličky dole. Doľava. Doprava, prepáč. Ne! Bráňo, ideme do nemocnice. Ahojte všetci a vítajte opäť u mňa v garáži. Ja som rád, že nás znova sledujete. Dnes si spravíme ďalšieho brata tohoto a ešte tých všetkých ostatných Hypergo alebo Amevy, alebo ešte niekto mi písal, že či by som neurobil 8H8 alebo H8H, neviem, už si nepamätám tú značku, takže ja som mu napísal asi pred 3 týždňami, že ideme to spraviť, lebo som si ho objednal, no a tu ho máme, poďte sa pozrieť. Tu je, nech sa páči. Môžem? Ježišmaria, idem bokom. Tak, poďme na to. Takže poďme na to inak, Branko. A nič, to ti poviem potom. A zoberieme si rezátko a dneska aj vám urobím prekvapko. No poďme na to. Čo? A mne? No však aj tebe. Ja väčšinou všetko viem. No ale toto nevieš. Niečo, čo si chcel dlho, tak tu máme, ale to ti viac nepoviem. Tak, ideme. Ty koksu. Počkaj. To je bednička To je Counter-Strike. bednička, ty kokos. Ty si vedel? Ne. Však ja som tiež nevedel, lebo A Bronco bolo jak zabalené v to bolo v krabici? krabici, no. No. Wow. A to je taký polystyren Seriózna tvrdený vec. nejaký. No vyzerá to super. Takže čo máme počkaj, vlastne nie, ideme to vybrať nejakým spôsobom. No. Dobre, to je dobré. Ty kokos. Tak takéto sme ešte nemali. Vždycky, tenkrát poprvé. Ty vole, ale to je pekné. Zapal svetlo, prosím. Len si neviem predstaviť, že No. prídeš niekam na expedičku. Za tomovým kufríkom. Čaute chaloši, nazdar, došiel som na expedičku. Neviem si to predstaviť. Prídeš jak čavo zase na druhej strane, ne? Odtiaľ vybereš RPG, ty vole. No dobre, čo máme? Počkaj, zapneme ten svetlo. No. A zapačne. Čiže Čo píšu? Allrock H8 Pro version. Takže 1.8, 4-kolka, 2.4, brushless motor, ledky plus 14, aby to deti neprehltli celé to auto. Pozri, čo je included. To je kokos, že to je vnútri, máme vnútri ovládač, dobre. A tu je čo? Čiže tu sú jeho rozmery. Základné váha 5,4 kg, to uvidíme 80 amperový motor, SC, pardon, 35 kg servo, lang servo. To je dlhé lang. Neviem, čo to znamená, ja som po nemecky neviem ani prd. Hlavne, že sme boli v Nemecku, že? Dobre, tu sú nejaké, tu je, že nie, maximálna veľkosť batérie, čiže 2S, 8 km za hodinu pri prvej rýchlosti, a toto je asi pri druhej rýchlosti, 2.13. 3S akumulátor 18,5 a maximálka 29 km. Maximum speed 2S battery, to je to isté, len po anglicky. Dobre. Inak sú dva druhy, alebo teda dve farby. My máme čierny a je ešte taký tyrkysovo oranžový, alebo taký nejaký tyrkysový, neviem, taký modrý. Ja som ho videl na obrázku bez polepu, no mne sa to nepáčilo, už s tým polepom oranžovým vyzeral super, ale objednal som radšej čierny. Čierny mal Alex Defender, ak si pamätáte, lenže Alex ho už niekomu predal. A vďaka mne samozrejme. Takže Alex, čau.
No bohužiaľ predal ho. A ešte sa aj odsťahoval mimochodom. Takže už mám len jedného kamaráta v dome s RCčkom a s tým si viacej rozumie Braňo, lebo on mu predal VLTOYsa. No ale to je jedno, poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Myslím si, že všetci na to čakáte. Jak sa otvára truhlička? No veď pozerám, že... Aha. Dobre. To sú vážne veci toto. Ale to je super, to je krásne inak. No dávaj. No ideme na to. Ja ho teda poznám z obrázku. Ivo objednal dva kusy, jeden ten tyrkysový, jeden tento čierny, ale to si mu ty si? Ne, to si nebol ty. Prišiel chlap, zobral obidva, zobral aj môj, ten čierny, takže museli sme ešte jeden objednať a ten je tu. Normálne si predstav, že dojde chlapík a dajte mi obidva. To mám aj pre kamaráta. Takže toto je na druhý pokus a ja neviem, čo Ivo presne objednal, ja som povedal, že chcem čierny, čiže čierny je tu. Ešte seriózne balenie. Seriózne balenie, tak ideme asi takto. Ty kokos, ale jak to je balené, to je normálne, že... Ne, tu na si... Že wow. Si záležať. Asi si zaslúži to vozidlo. Asi si, hej. To už sme videli. Čo sme videli? Že taká istá? Však je to Hypergo. Čári mari fuk. Ale tuto viem, že táto je zatiaľ ťažšie, lebo sú tam baterky, táto ešte není. Okay. No, čo tu máme? Máme tu príbal, ktorý takto... To bude po čínsky vlastne. Otvoríme. No. Chcel som to decentne, ale tu sú krásne nálepky. No predsa. Čiže klasika. Popis Hamevy. Typická knižka, že? Do kolečka, to je jak od Astry. Čiže máme tu krásne nálepky a popisy. Čiže vieme o tom, že je to 1.8. Zase som si písal s tým Dietrichom, či jak sa volal. A som sa pýtal, že či teda čo náhradné diely, není problém, všetko majú v Nemecku skladom. Takže pohoda, jasne, to sú baterky, no, čiže klasický návod k použití. Dobre, no a poďme sa pozrieť na tú, aha, ešte tu niečo, dokrčené nálepky. Plamene. Wow, ale toto sa mi páči, to ide vlastne sem. Ja vieš. To je tá pochôdna, to som mal aj na tom Defenderi, mojom zelenom policajnom. Toto netreba zničiť. Tie plechy pozinkované, či jaké. Hej, fúha. No dávaj. Ty kokos. No tak tam bude tých 50. Ty, to je kráva veľká. Fúha. No paráda. Ty kokso, to je Počkaj, ale ešte mi vieš, čo mi chýba? Všetko sme pozreli? Ale ešte mi chýba nejaký ten... Čo ti chýba? Šrobovák z Veritasu starej mamy. Jaj, darčeky? Čakaj. No darčeky, no však, niečo. Ale si pozrel ešte v krabici niečo. Neviem, však ale je tam niečo. Však to nič nie. Open je tam napísané. Aha, vidím, open. Zoberme to na stôl, tam je viac svetla. Niečo sme zanedbali. Ty vole, jaká skríša. No? No tak ja neviem. Ďaj. Aha. OK. Dobre. Šrobovačiky. Šrobovačiky. Klietka, mriežky. Mriežky. Pardon. Nie? No. Musíme pozrieť návod. Tu skôr asi svetla budú. Nie, to budú asi predné svetla. Ukáž, počkaj. No, to budú predné svetla. Toto tam ani dávať nebudem, to je hovadina inak. Čo je ďalej? Čiže... tu je náš slávny. Šrobovačik. A ešte aj šrobík majú. Doťovacia To je matica. šrobík. To je nejaký mega kľúč a zase ďalší šrobovačik. Dobre, máme dva. Môžem dať babke. A tu sú zase asi, to sú tie mäkké pružiny. Čiže toto máme komplet príbal. No ale akože... Počúvaj, teraz ma napadlo, No tam nevyzerá tá že krabica. keď si to ideš celé chystať, že ideš s tým niekam von, v podstate sem si dáš základné
základné šrobováky, základné príslušenstvo, baterky a môžeš sa vydať a vieš, že môžeš to mať v aute ako prepravný box. Je to A praktické to auto sa ti, lebo keď chodíme my jazdiť, tak proste nájdeš auta a to lieta po celom aute a toto je super ináč vymysel. A keby si mal takýto box kúpiť v nejakom 50 ide minimálne. Baumarkte, tak 50 eur nemáš. A ešte máš aj chladničku na pivo, môžeš to spraviť. No, to je možno toto, tie bočné. Čiže, tak toto je, a to som fakt ináč nevedel o tom, že to vôbec bude a sa mi to páči. Takéto niečo by som chcel na kamión, len to mi asi nikto nespraví. A kamión už máš na kamión, nemáš niečo? Ja mám, ale nezmestí sa to tam, musím to prerobiť, takže vlastne na novo vyrobiť. A nemám na to čas, lebo nemám čas na nič. Takže tak, a ja som strašne rád, že sme sa dneska s Brianom stretli. Slúbil som mu, že pojeme štvrtok jazdiť. Zor. Ale neviem, čo bude vo štvrtok, lebo mám iba jedno auto opravené, náhradné diely mám v RC Svete, ale nemám čas tam ísť. A ježiš, ešte som si nehovoril, a štvrtok máme ešte detskú oslavu. Happy birthday, No, moja dcera mala 10 rokov, jej kamarátka mala 10 rokov a deti chcú urobiť u nás na záhrade. Ale my tu máme defa. Krásny je. Ja by som možno, ale farba, neviem či... Vieš sa čo? všetko tráti, nevynikne na tej čiernej. Nevynikne, áno. Áno, teraz keď to takto vidím pod tým svetlom, tak mi to príde také... Ty brďo. Také, no. No, Celé to čierne. čierny. Možno by bola pekná tá modrá, ale... Alebo teda tyrkysová. Ale však je dobré, je to. Počúvaj, ale keď je to také obrovské, že to vyzerá... Inak to vyzerá, škoda, že tu nemám Defendera, môžeme tam použiť k tomu TRX 6. To bude akrobačik. To bude akrobačik, no. Ale je ťažká, no a prišiel čas, ale majú tu 5. funkčnú rezervu. Čiže tak, jak Defender od Traxasu, 5. funkčná rezerva. Barely. V podstate vyzerá to tak, jak Defender klasický, ktorý poznáme od Traxasu. Takisto aj gula, takisto tie svetlá poznáme. Perfektná vec je tento rám a ten je kokos, ten je že pevný. Aha. Tu je vlastne zdvihák, šokle alebo oka na ťahanie. No, tuto musí byť zaujímavé ešte urobiť dopredu, počkaj, pozrieme sa. Navíjak? Nedá sa dať navíjak, lebo ani nemáš ako, keďže zase tu máš ten šrob na otváranie, ale majú tu, myslím, že to je funkčná predná rampa. Nábehová hrana je tu podstatne vyššia, alebo ostrejšia, ako je u Defendera 1.10 od Traxasu, lebo on ju má reálne niekde tu. Keby sme to zmenšili, tak je niekde tu. Ale tu máš 80 stupňový uhol možno nábehu, vzadu. Otestujeme. Vzadu, vyskúšame, hej, ale vzadu to môže byť tiež plus minus tých 80 stupňov. Takže dobré, krásny interiér. Čo tam máme? Nemáme tam panáka. Volán sa točí, počkaj, ukáž. Nejdu otvoriť dvere. Čo je tu? Zrkadielko kvázi. Ale aspoň sa na niečo hrá, že je to zrkadlo, nie je u Traxasu. Interiér celkom pekný. Tu je handbrand, čo tu je? No. Normálne, že... Pozri sa to. Vyzerá, že výstuha, no. Taká nejaká... Počkaj, veď my máme. Čo to tam je, ty kokso? Pick me. Túto, Braňo, túto je nejaká výstuha. Kable tam idú na rampu. No tak idú asi do zadného svetla, alebo napred, na rampu, neviem, však uvidíme, keď ho otvoríme, ale teraz sme si museli pozrieť najprv predok, alebo teda kasňu, čiže šnorchel z druhej strany. Inak vieš, čo sa mi páči? Ako v porovnaní je to väčšie auto samozrejme, ale krásne kľúčky, ktoré si vedel kúpiť z Číny na TRX 4. Takisto panty, hej, že už to je tak iné. Škoda tej farby, že by nebola, alebo keby bola, nie že by, keby bola taká iná ako čierna. Ale pozri sa na to, aké to má akože disky. Ty, plast? No vyzerá, že hej. Nie, studené to je.
Ne, to je plast, čo si ho zbláznil. Čo? To by nemohli urobiť kolor. Myslíš? Môžeme vyskúšať, budeme, otestujeme. No čo, ideme kúknúť dovnútra? Poďme. Odkrúť to tam. Páči sa mi, akože keby tá farba bola trošku iná, možno tá modrá fakt je krajšia. No keď sa rozsvietí a vianočný stromček sa Áno, zapáči. no však uvidíme. Miško? Poďme. No a teraz prišiel čas, čo som chcel asi pred 10 minútami spraviť. Branko, je tu prekvapku pre teba a je tu prekvapku aj pre vás. Jo! Čiže aj pre teba. Ja, pre mňa prekvapko, keďže to mám odo mňa z domu, lebo moja mama mi dneska priniesla to isté, ale úplne nové. Mamina? Moja mamina mi priniesla moju váhu. To je dobré. A Konečne máme váhu. je tu nejaký divný zas čas, čo to je timer, nechcem. Jak to dáš teraz? Ne, no však Na hranu, postav ho na hranu. Keď sa postaví na hranu. O, Error. čo? Domeral Batman. No, asi tak. No tak je overloaded. No tak je to ťažšie, ako sme si mysleli. Tak donesem asi moju váhu z domu, alebo čo? Teta, pozdravujeme, ďakujeme. Mamina nás pozerá ozaj? Mamina, pozeraj, každé jedno video, veď to je milé. ten najlepší fanúšik. Áno. No nič, tak poďme si ho pozrieť. Váži, koľko sme tam videli na tej krabici? 5-8, nepamätám. Ale je fakt ťažké. No poďme Čo otvoriť. sme tu mali teraz naposledy také ťažké? Aj to bola 1/10. Aha. Pamätáš si? To bolo že mega ťažké. Dobre, čiže uzatváranie také isté. No a poďme si ho pozrieť, čo tu je. Tak, ja by som začal. Čiže svetlá, počkaj, svetlá. A tu sú jaké káble, ty kokso. To sú že plocháče, pežilové. Nemám okuliare, nevidím. 1, 2, 3, 4. Neviem to spočítať, asi 7 ich tam je. Ty vogo. Na matičnú dosku. Dobre, áno. Tak jak pri Bronku. Ty kokso. To je sviečený motor len to? OK, poďme ďalej. Sedlo. Sedlo. Čiže servo zadného differáku. Ale pozri sa. Ty kokso, ale No. Lôže tvoja? lože batérie 1, lože batérie 2. Takže toto je úplne iné, alebo teda New Generation oproti tomu Bronku, lebo tu už majú dve baterky. Tak ja by som asi najskôr používal vždycky túto batériu a túto by som mal v rezerve a potom by som... Ale počkaj, nemôžeme to otočiť, lebo toto je na malú batériu AMV klasickú a toto je už na niečo väčšie. Čiže tu vpredu to môže slúžiť ako závažie, ktoré podporí v šplhaní. No dobre, čo tu máme? Krabičku, príjimača, servo na prvú a druhú rýchlosť. Tu máme differák servo, zapnutie, vypnutie, obrovskú prevodovku, 80 A regulátor s chladením. Dobre som povedal? Áno. Tu máme motor a to je presne ten istý 1500 kV, 3970, mám pocit, že to bolo aj na Bronku, 35 kW digitálne servo, hliníkové tlmiče. OK, vidím. Hej, sú hliníkové. S možnosťou nastavenia troch polôch iba. Čiže prvý, druhý, to sú sklony. Ja by som to dal asi skôr na túto druhú, alebo poslednú dieru. Takisto aj na zadnom. A čo tu je všetko? Aha, ešte sú tu magnety. A tieto svetlá sú fejky. Tie predné svetlá sú fejky, keďže nikde nevidím. Kabeláž. No. A teraz by sme si ho mohli otočiť, lebo tu už v podstate nemáme o čo hovoriť. A čo je toto? Spodu bude zaujímavejší. Toto sme To hovorili? si hovoril, to je lock diff predný. Áno. No ale sa mi páčia zase tieto Kryty. blatníky. To sa mi zdá, že nie.
Oni to mali odkryté. Odkryté, A áno. to pomôžeme porovnať, Miško, nie? Však Potom. porovnáme. No poďme si pozrieť spodok auta, ale myslím si, že to bude asi plus minus to isté, čo Som veľmi zvedavý, keď ich dáme je Bronco. No, to je to isté. Myslíš, akurát tie kryty sú tu. Okrem blatníkov, ktoré si myslím, že sa dajú kúpiť a dať asi aj na Bronco, tak je to isté, čiže pík mi palička. Toto sú hliníkové portálové nápravy vpredu, vzadu, hliníkový nosný rám, kovové, centečkové, kardany, takisto linky. Počkaj. Ale tie kardany sú iné, Miško, ako na... Uvidíme, neviem, ja už si to nepamätám. Ja už vidím, že to je niečo... Áno, to je trošku iný kardan, máš pravdu, hej. Ale sú kovové tie linky. Brutálne to vyzeralo. A inak neviem, ty si hovoril, že vyzerajú, že aj tie disky budú hliníkové. No. Lebo majú rovnakú teplotu. Áno. A aj taký iný zvuk, neviem, kde by sme to vyčítali inak. Rešpekt. Tu normálne vidíš, jak sa to hýbe. Perfektné je to naprava. Čiže poď ešte dozadu. Čo tam máme? Zadné linky sú tiež robené tak ako na Bronku, že sa vedia otáčať, alebo teda môžeme to asi povedať, že sú to, jak sa povedia tie... Stabilizátory? Jak sa povie zadná tyčka na náprave, tá tenká? Riadec? Stabilizátor. Stabilizátor, ne? Je to asi stabilizátor. Čo je tu? No, je to isté. Počkaj, ešte tu sa pozrieme. Áno, aj tlmič pre servo saver alebo pre otáčanie je taký istý. No čo, zoberieme, myslím si, že nemáme už čo o tom povedať. Zoberieme si Bronco Ber. a pozrieme sa na rozdiely v konštrukcii. A hlavne by sme si ich mohli najskôr dať takto spolu. Že ktoré auto je aké. No, tak zase... Dve monštra v garáži ešte neboli. Ty. Ale to je Jofes rozdiel ináč. Kolesá sú rovnaké, majú rovnaký dizajn pneumatiky, rázvor je ten istý. Aha. Ale je toto podstatne väčšie monštrum ako toto. No, tak asi neviem. Na druhej strane toto sa mi veľmi páči. Preto ho ešte stále mám. Ale ešte raz poviem, tá farba, keby tam bola iná farba, tak to vyzerá inak. Nie je také zaživné, nepýta toľko očí, že? Ale toto Bronco je na pohľad krásne, však preto stojí aj o toľko viac. Inak mimochodom, to Bronco stojí 847 €. Toto je bez batérie, inak to sme zabudli povedať, že nebola batéria v príbale. Toto stojí 603 €, či koľko? Tak nejak. Tento tyrkysový model stojí 603 €. Čiže väčšie auto za menej peňazí, ale dizajn je tento krajší ako tento, ale zase, no, dobre, poďme inak. Toto bude mať úplne iné jasné vlastnosti, už len kvôli tomu, že ťažisko bude mať úplne niekde inde ako Bronco. Vzadu má, podstatne ďalej má zadnú rezervu, ktorá ho bude ťahať dozadu. A práve preto si myslím, že vpredu nechali lože batérie a spravili ešte aj vzadu to lože batérie. Veď si ich môžeme vlastne takto otvoriť. Neviem, dizajnovo sa ti ktorý viac páči, Braňo? Ja aj to som nemal dávať takú otázku. No neviem narýchlo povedať, no. Len či sa mi to sem zmestí vôbec na ten stôl. No ukáž to, otvor to. Shit, to musíme dať takto. Máme malý stôl. Do budúcna musíme kúpiť väčšiu pracovnú dosku. Počkaj, tu sú tie silné magnety. Tu sú, není tak silné magnety zjavne jak tu. No. Tak sa to nedá dať ono vedľa seba? Počkaj, keby sme to... Počkaj. Nedáme. No. OK, na porovnaní.
Tak poďme na to. V podstate rozloženie, keď tak pozerám, tak je presne to isté, čiže servo 1, servo 2, servo 1, servo 2. Tu má ešte nejakú pružinku pre naťahovanie prvej, druhej rýchlosti. Tu je nejaký popis na krabičke príjimača, inak antenka je rovnako zahnutá, čo je super. Trošku ináč poukladané káble, ale je to v podstate to isté. Áno, regulátor rovnaký. Buď zdravý. Zdravíčko. Regulátor je ten istý, len opačne otočený, ale to je len kvôli tomu, že je tu vývod dopredu na lože batérie, toto. A toto je zase na druhú stranu. Je tam rovnaký Nie, pozor. No. Čiže tuto je 2000 kW motor pri bronku a tu je 1500. Takže práve sme prišli na to, kým som si ja vysmrkal nos, alebo jak sa to povie správne po slovensky, máme tu úplne rozlišné alebo odlišné prevodovky. Sú opačne postavené. Keď teraz pozerám, tak sú... Možno to bude to isté, len opačne sprevodované, hej, že hnací riadel je tu a tu je úplne tu je na opačnej strane. No vidíme hlavne rozdiely v motore, takže 1500 versus 2000. No ale inak stavba je tá istá, myslím si, že aj nosná konštrukcia je tá istá. Vidíš to? A tuto sme sa vtedy tak akože, že na čo je toto dobré? Čiže vidíš, že oni to použili na našlapnú lištu a takisto som sa čudoval, že na čo je tu toto? Čiže oni už mali pripravené na kryty blatníkov, ale myslím si, že vzhľadom na to, že tu na bronku sú akože tieto výstuhy, tak tým pádom sa im tam nezmestili tie blatníky. Takže preto sú tam není. A čo ešte? No nič. Tu máme modré šekle, iný nárazník samozrejme. Mali by sme vytáhnuť dosku. Vytáhnuť alebo odšrobovať? Mali by sme zhodiť dvere zo skrine. Tak ideme zhodiť dvere zo skrine, dáme si baterky a aby to bolo fér, tak ich dáme obidve dopredu. A teraz rozmýšľam, že jak to urobíme. Sem si myslím, že sem sa zmestí originál Amevičková a tú veľkú, čo má 6000 alebo 6200, neviem čo som zobral, tak sa mi dopredu nezmestí, takže sem dáme originál a sem dáme Coraly. Poďme na to. Teraz poď to odtiaľto zobrať a tu je vidieť veľkosť alebo výška aut. Čiže ten Defender bude mať trošku iné jazdné vlastnosti. No ale je to v podstate to isté, ale oni úplne prerobili podľa mňa aj prevodovku, aj tú spodnú časť, lebo tento má 4 šroby síce, jeden centrálny a 3 bočné, to sú všetky 4, čiže toto je novší model s trošku inými vylepšeniami alebo inými modifikáciami. Je to vidieť na tých CNC-čkových kardanoch, že tu je vidieť, jak sa pohybuje. A sú tam malé zmeny, jasné, sú tam malé zmeny. Inak nápravy vyzerajú rovnako. Radosť pozerať na také stroje. Áno, ináč to sa nedá porovnať s tými americkými. Toto je, ty kus. Amevi zautočilo. To je, počkaj, mohli sme ho zapnúť. Vidíš, to sme ešte nepozerali. Ako to svieti. No, ozaj. Toto poznáme. Ozaj. A poďme pozrieť. To by mohla byť nejaká diskotéka. Neviem. To tam koľko? 3 kombinácie? 4? Čiže prvá vypnúť, druhá full zapnuté, blikanie, mega blikanie a iba parkovačky. Takže 5 režimov svetiel. Takže dáme si zavierky. A ono je to jedno. Ale idú obidva úplne krásne, akože plynulo, jemnučko.
No ideme dať naklonenú rovinu a Ideme merať stupne. Poďme na to. No ukáž predok. 45 def. Ešte bez problémov predok a zadok. S malými problémami, ale bez problémov. Pomohol si sám. 45 stupňov. Ale niečo nám dvíha, ťažisko. No, už začína, že? Sa prejavuje tá výška tej kabíny. Ty kokso. Neudržal si, no. Na 44 klesol. Ale zase brzda. Perfektné. Čo povie nábehová hrana? Bez problémov. Aha. Zadok bude problém, to už je jasné. 48, ale zobere sa sám. Nezobere sa? Ne. Počkaj, ja mu skúsim nejak pomôcť. No, poď. Ale už mu, pozri sa na predné koleso, Kaňo. Dvíha, hlava je zdvihnuté. Už mu dvíha, ale ide. Bacha. Fúha. To sa bojím, že to na mňa spadne, ty blázon. Teraz ja mám v gaťach, nechcem No teraz čo spravíš? Neviem, však idem vyskúšať, veď to padne na tvoje nohy, takže to je v pohode. Jo, už si ich dáš preč, áno. Ne nohy, telefón pôjde do tmy. Dávaj, vytoč doľava a choď pomaličky dole. Doľava. Doprava, prepáč. Ne! Braňo, ideme do nemocnice. Blázon. No dobre. Čiže to bol jeho strop? To bol jeho strop, ale keby sme tam možno dali o kúsok ťažšiu baterku, tak by to zvládlo. Ale prekvapil. No ale keď už sme teraz pri tom, tak ideme si porovnať ešte, že koľko dá Bronco, keď máte koberec. To ma teraz veľmi zaujíma. Aj mňa. Iba kolesa, nič iné. Dobre, počkaj. Dobre, máme. 4,9. Leze. Už ho trošku Dvíha. ale 49 stupňov. Ono sa to nezdá, ale aj ten stupeň už pri tomto náklone a zase 100% brzda. Perfektné. Čiže mne ho treba spúšťať a bez problémov. Len už sa moc zle otáčajú predné kolesa doprava doľava, takže je to také náročnejšie. Vodováha pomohla. Tak museli sme si nejako pomôcť. No a ideme na DFA. Braňo, ale budeš musieť byť v strehu. Máme 50 stupňov a na auto sme dopredu dali 100 gramov. A myslím si, že tých 100 gramov pomôžu tomu autu. Môžeme ísť? Uzavierky sú jak na tom. Sú otvorené. Všetky sú otvorené a na pomalý OK. výkon. A tých 100 gramov mu to normálne, že pomohlo. To je normálne, že vidieť. Hej. Ty brďo. Ale pomohlo, kamaráde. Ide. Počkaj, toto som ešte nevidel. Hlavne predné koleso je v lufte. A s otvorenými differákmi pekne škrabe. 50 potvrdených. A drží. Čo hovoríš? Perfektne. Paráda, teraz pomaly dole. Skúsime dať potom 51, ešte by sme mohli dať Bronco. Bronco vyhra dneska. Tak Bronco vyhra, lebo má... A ešte by sme mohli potom s differákmi skúsiť, ale to je asi jedno, lebo... Áno. Ono celá tá váha je aj tak na zadnej náprave. Ten grip tu je. A keď si pozrieš, akože to je jaký dezen, ty vole. To sú, že drapáky, jak Paleo Drapák, ktorý spieva o Metalinde. Čau, zalúbená žaba si ešte príliš mladá.
No ale to nechajme tak, to nechajme na palivo. Dobre, to bolo iba závažie, nič sa nedie. No, ideme na to. Nábehová hrana je ako na tom, inak keď sme pri tom. Predná nábehová hrana je. Na tých 50 akurát. Dobre. Trošku lízlo. Tak aj to stálo na tej vodováhe. No to musíme pomôcť, jasné, to zase akože... Tak. Ale ide. Trošku predné kolesa je vidieť, že tam trošku... Dvíha? Hej. Ja občas zahrabne tak na prázdno. Ale tu je vidieť, Branko, poď sem. To je bez závažia. Tuto poď. Ale vidieť, jak sa otáča motor, že ho tlačí na ľavú nápravu. Pozri. A pravá. Vidíš to? Pozri tak, aby bol v závere aj pravá a pravá je v lufte. Pri defe to bolo opačne, myslím. Neviem, to som si teraz není istý. Ale opäť, 100% brzda. A keď sme pri tom, tieto auta nie sú vôbec upravované, tieto auta sú tak, jak v podstate vytiahnuté z krabice a vidíte, čo to dokáže. Taký Traxxas by toto nedal. A tomu verím, že to by nedal. 50 stupňové, akože 50 stupňový náklon, neverím tomu. 51. Fú, akože 100 gramov závažie, ale ide. Hej. Dobre, telefón nechaj tak, ale ideme mi ďalej. Tak poďme. 51. A akože motor nemá problém. Tu je, počkaj, ja ho dám trošku sem, lebo... Tak. Ale drží. No, myslíš, že pôjde bez tých 100 gramov hore teraz? Myslím, že ne. Skús. Počkaj, vieš čo, keby som skúsil Zamknúť? Nepôjde. Ale ono sa to dá vyriešiť aj tým, že bude vpredu ďalšia batéria a vzadu bude... Ale to neviem, či pomôže. To by trebalo testovať, no. To by trebalo testnúť, takže No, poďme. skús. A ide si... Ale pozor, tu nás vychádzaš na ten zámok. To preto ti stočilo a on išiel. Daj ho prosím ťa trošku nad to. Tak. Dobre. Ja o brzdu sa starať nemusím, lebo viem, že bude držať. OK. No a ideme, hej. No skús pomaličky rozbeh, aby ho neprevažilo. Dobre. A to koleso v ľavej lúte. To je ale ináč neuveriteľné, že? Brutálne to vyzerá. No. Tedet. Paráda, no som zvedavý na Bronco. 51 stupňov, to tu ešte žiadne auto nedalo. 51 stupňov A Bronco. a Bronco. Dobre, nábehovú hranu, ktorá bez závažia, bez všetkého. Inak je vidieť ten rozdiel oproti tomu Defenderu, ktorý je v podstate takto vysoký a má inak urobené zadné koleso, zadnú rezervu, že ho proste ťahá dozadu. Áno. Hej, tu ešte... Ja si myslím, že ešte stupeň bez závažia by možno dalo. No, dobre. Ale čo sa týka motora, neviem, napíšte do komentárov, čo je správne, tak absolútne to auto nemá žiaden problém. Nevidím tam ten tvoj telefón. Dobre, no poďme ho dať zase o kúsok vyššie, inak už to nastavujeme tu, lebo nemáme to ako udržať. 52. Tak poďme 52 Def. a ideme na to. Pomaly. Hej! Myslím, že 50... Počkaj, ale tu je ten zámok. Bum ho. Nevadí. Zámok. Ten zámok robí svoje. Aha. Hop.
Váha musí byť. 100 gramov robí svoje, nie? Myslím, že áno. Môže? Pusti. A ideme. 52 stupňov, 100 gramov závaží vpredu. Auto si ide. No ale mal si pravdu, že Bronku Dvíhalo práve. dvíhal pravé a tomu to dvíha ľavé. A ten motor je na tej prevodovke na druhej Áno, strane. tá prevodovka je inak urobená. Čiže, Zaujímavé. ale zase 100% brzda, auto drží, paráda. Druhý záver. Je to strmé, to už je vidieť, to sa nedá. No dobre, ideme na Bronco. No poďme na to, čo tu máme? 52 Bronco a ideme na to. Bez závažia, bez všetkého, bez zatvorených diferenciálov, Doľava choď viac, lebo tam je... Tak. bez problémov. Wow. To je najpomalšia rýchlosť. Toto. Je Jak sa kúže najpomalšie. tapnejú, jak to vidno, Ukáž? tú fyziku. Pekne ide. Ja si myslím, že toto Bronco bez závažia dá 54, no 53 asi by mohlo dať. Krása. Keine problém. A brzda? Bez problémov. Ne. To už nedá. Fyzikálna hranica. Fyzikálna hranica. Ešte rozmýšľam, že čo by sme tam mohli By dať. si mu chcel priťažiť, čo? No určite. Lebo motor, tá prevodovka to zvládne, že? To Podľa toho, zvláda, čo vidíme. prevodovka ide. Ale nemám čo, už tu nemám nič také, čo by nepadlo. No dobre, tak Ale ja si myslím, že toto úplne stačí, akože... Ešte trošku cínu. Tak pozor. To si odmeráme, odvážime. ďalších 100. Nie, to bude 50 asi. 8,9. 89 gramov. Tak. Ne. Ty kokos. A Macha zadná guma. Kde ide? predná guma kde ide. Ne, to už je extrém. Hranica. 50, 3 tam bolo. Dobre. 52 je hranica toho auta. 52. Aj to sme To si znali. fakt povedzme, že takto to proste je. No ale na to, že je také vysoké to auto, tak je to super. No a poďme na Bronco. Bez závažia. Koľko to dá? Bronco 5 závažia 53. No musíme už dať hore, lebo to nedáme cez tú nábehovú hranu. Tak toto je jaká paráda. Akože dobre, ten grip na predku už nemá, aby sme ho vedeli naštelovať. Aha. Riadiť už sa nedá to. Nedá. Nedá sa, moja chyba, lebo som z prostosti robil. 53 tam je stále. A ide. A ide. Terminátor. Ideme na 54. No hľadáme jeho hranicu, nie? Ešte ma teraz napadlo, počkaj. Keby som ho otočil, Aha. čo to spraví, keď poje hore riťou? Ne. Dáme Zadek má predu ťažký. batériu máme. Dobre, tak ideme na 54. Vidíte, 54 stupňov a Bronco uvidíme, čo spraví. Tak už nie. Jeho maximálna hranica je 53 stupňov. Ale ešte, vydržte. Jemne mu urob, one. Prštekom mu, one. Normálne to cítiš, jak ho... A.
Počkaj, tu je. Ale inak ten motor akože nemá vôbec problém. Ono i nevie, že ide hore. Že by niečo. Ale 100% brzda brzdí. 100 gramové závažie. My sa dostaneme na 55 stupňov akože bez problémov. Aha. A ide. Ne, 55 už nepôjde podľa mňa. No a keby sme mu robili váhu na kolesách, Áno, správne. ale taký tuning nebudeme. Musíme si uvedomiť, že tak z krabice vybraté auto. ako keby. Ako není na ňom nič tunované, takže... Jediný tuning je tu. No. Ideme skúsiť s tuningom tých 55? No skúsme. Tak poďme na to. Takže 55 stupňov, auto drží bez závažia, ale my tam to závažie predsa len dáme. No a poďme skúsiť, či to dá, chalan. No. Dá. Wow. Wow. Ja by som ešte skúšal Braňo 56. No dobré, ale potrebujem viac váhy na nárazník. Či? No ne s týmto, 100 gramami. Chytajú tie pneumatiky ešte niečo vôbec? Ľava sa chytá. Táto sa tu šteglí. Ale ľava stále ide. Ľava, hej. Čiže ušoferuješ ho, hej? No, je to už také náročné. 55. To by človek nepovedal, že takéto niečo ten stroj dokáže. Nedá už 50, nedá. 56 už nedá, chala. OK. No a čo na záver? Pomer, cena, kvalita, výkon. Určite áno, určite áno, určite áno. Ešte raz určite áno. Za cenu 719 € nemáte čo riešiť. Toto je naozaj obrovské auto. Prejazdnosť je neskutočná, to sme videli už aj na Bronku. Keďže podvozky sú rovnaké. Má trošku vyššie postavené ťažisko, ale to vôbec nevadí. 52% alebo 52 stupňov je neskutočné. Je ťažké a trošku keď ho zaťažíte, tak nemáte čo riešiť. Má krásne kolesa, krásny dezén, proste taký naozaj na šplhanie. No a budete za pána. No a už je len na vás, či si vyberete túto čiernu, alebo tú tyrkysovú, alebo modrú, alebo aká to je. No a myslím si, že neurobíte zlý kauf, keď si kúpite toto Hypergo Crawler, nie, jak sa to volá? Olorok. Olorok H8 je fakt, že po Bronku druhé najlepšie crawlové auto, ale to nechajme tak. Za mňa určite áno. Nech sa páči. RC svete. Ešte jedno čierne a neviem, či chalani neobjednali zase aj to modré. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj! Ahojte všetci, ostaňte s nami. A nezabudnite dať like, odber a všetkým ostatným vašim kamarátom pošlite naše videá, lebo nám tým pomôžete a vy sa z toho môžete len tešiť. Čau! Ahojte.